Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2016 našej kariéry za Manor Racing. Pred nami je predposledná európska veľká cena tejto sezóny, no a čaká nás legendárne Spa, veľká cena Belgická, bez ktorej si kalendár F1 predstaviť neviem, najlegendárnejšia zákruta Oruš a čo viac si v Belgicku prijať a ešte nádherné tie Ardenské hory, naozaj to je skvost a naozaj nerozlučná časť kalendára F1. No a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Čakajú nás síce najdlhšie preteky časovo, ale s najmenším počtom kôl v sezóne, a to presne 11-kolové preteky v Belgicku. Ako môžete vidieť, v šampionáte vedieme o 177 bodov pred druhým Rosbergom, no a náš tímový kolega vďaka domácemu víťazstvu v Nemecku sa dostal už na tretiu priečku a stráca len 3 body na Nika Rosberga. Takže zatiaľ to máme dobre našliapnuté s našimi manormi za ziskom prvého a druhého miesta v šampionáte, tak veríme, že sa nám to podarí. Ale tiež 3 body za Pascalom je aj Valtteri Bottas, takže ten sa určite tiež nebude chcieť zdávať, no a uvidíme, čo nám ostatní jazdci ešte predvedú počas zvyšku sezóny. Takže dámy a páni, myslím si, že asi nemusíme zdržovať, no a poďme pokračovať našej kariére. No a toto je asi naposledy, čo kontrolujem pred štartom súťažného víkendu, respektíve pred pretekmi, že či mám expert náročnosť, pretože už ako viete, od tohto súťažného víkendu v Belgicku už chvála Bohu nemusím jazdiť kvalifikácie, teda tréningy, pretože už máme dokončený kompletný vývoj nášho monopostu, čo znamená, že už nepotrebujeme zbierať vývojové body, a keby sme aj prestúpili do iného týmu, tak tam by sme začali úplne od nuly, čo sa týka vývojových bodov, takže je už úplne zbytočné tie tréningové programy vôbec jazdiť. Takže tréningové programy sme skončili, už mi zostávajú tým pádom len kvalifikácie, ktoré mi stačí urobiť vždy pred začiatím natáčania videa, takže úplná paráda. Mám z toho veľkú radosť a bude to o trošku rýchlejšie, aspoň dokončená sezóna. Tak uvidíme. Všetko je pripravené, no a my už poďme na náš voicemail s Emou, aby sme sa dozvedeli, čo po nás tým chce od pretekov samotných. No mňa asi jebne už. Takže dámy a páni, menší strich, ďalší bug, ktorý už viem ako odstrániť, takže zostaňte so mnou aj po menšom strihu. Tak dámy a páni, po menšom strihu som späť. Problém vyriešený, snáď už to znova nebagne. No a poďme na náš voicemail po druhý krát. Tentokrát snáď už doklepnutý do cieľa, uvidíme. No a naše úlohy na preteky, druhý a lepšie. No lepšie už môže byť iba víťazstvo, poraziť Pascala a 8. miesto v šampionáte. No a znova môj tímový kolega Pascal je môjim rivalom a hneď kvalifikácii už sa mi ho aj podarilo zdolať. Vedieme 7-3, takže paráda. No a vývoj máme dokončený, ako môžete vidieť, takže vývoj už v tejto hre nemusíme riešiť. Úplne že super. No a v pohári konštruktérov náš tím vedie o 192 bodov pred Mercedesom a je to tam krásne vyrovnané medzi Williamsom a Ferrari, tak uvidíme, ako to dopadne. No a my už poďme, dámy a páni, na samotné preteky. In the 48 races held at Spa between 1950 and 2015, the race winner has only started from pole position on 16 occasions. Qualifying yesterday may have set the order for today, but expect the unexpected here at the Belgian Grand Prix. As the saying goes, of course, anything can happen. You know what? It usually does. So here we are once again, ready to go racing through the Ardennes Forest. 4.35 miles of long straights, fast corners and massive elevation changes. It makes this not only one of the most exciting circuits on the calendar, but one that makes for some consistently high quality racing as well. Simply put it, there really is no place quite like Spa. A tough race in store then for our drivers today. So tell me, Anthony Davidson, what will you be looking out for as the cars make their way down into turn one? Well, first of all, let's hope that everyone's well behaved and we can have a nice incident-free start. That initial release is going to be the most interesting thing.
The clean side of the grid will be better rubbered in, so keep an eye out for cars over there potentially making their way through. Okay, remember to brake early for turn one, as the pack's gonna bunch up. There's plenty of runoff if things get too close. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. It's Manor in pole position then, and it's Pascal Wehrlein in P2. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Vettel, Valtteri Bottas, and Kvyat, Ricciardo, Massa, Sainz, and Nico Hülkenberg, Verstappen, Raikkonen, Nico Rosberg, and Perez, Button, Alonso, Jolyon Palmer, and Kevin Magnussen, Grosjean, and Gutierrez. Marcus Ericsson and Felipe Nasser starts from the back of the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Belgicka. Opäť naše manory v prvej rade. Prvé, druhé miesto pre mňa a pre Pascala, tak veríme, že to bude ďalšie double pre nás. Kvalifikácia bola za mokrá. Tým pádom tam odpadáva to pravidlo, že musíte povinne použiť sadu pneumatik z kvalifikácie. Tým pádom, pokiaľ zase to nebude nejak zabagované, tak by som opäť skúsil, že by som skúsil odštartovať na žltých softoch, čo mi ale hra nechce dovoliť. A tak predsa len sa dá, tak už aspoň tu v Belgicku je to odbagované. No a poďme to využiť, dámy a páni, poďme skúsiť alternatívnu stratégiu, takže budeme štartovať na žltých softoch a potom druhý stint pôjdeme na červených supersoftoch. Takže uvidíme, počas celých pretekov by malo byť zamračeno, takže žiadny dážď by nemal hroziť. No a čo sa týka paliva, tak aspoň o tie dve kola navyše, to by snáď malo stačiť. Takže fajn, takže stratégia navolená, palivo natankované, všetko pripravené a už bez zbytočných kecov poďme na to. Ide sa na to, dámy a páni. Červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Belgicka 2000 neurčito je odštartovaná. Poďme na to. Prvá zákruta Lasurs dopadla veľmi dobre. A udržali sme si prvú pozíciu pred našim kolegom. Teraz legendárna Oruž, kde som to takmer neudržal a takmer to dopadlo nedobre pre nás, ale našťastie som ešte udržal a som to skoridoval na poslednú chvíľu a podarilo sa mi vyhnúť obrovskej katastrofe, takmer podobnej ako dopadol Norris minulý rok v kvalifikácii. Zápätí je to naša predposledná európska veľká cena v tejto nielen druhej sezóny, ale aj tejto kariéry, takže si ešte poďme tú Európu užiť dokým môžeme a kde inde než na legendárnom Spa a potom ešte pri ďalších pretekoch v talianskej Monze chráme rýchlosti. No a Hamilton sa dostal na tretiu pozíciu, tak to není dobre. No a zatiaľ čo my si vytvárame náskok na čele, už úplne pohodový náskok, nedostihnutelný doslova a to ešte na pomalšej sade pneumatík oproti ostatným, ktorí z top 10 asi štartovali všetci na červených supersoftoch a tu som netešiel ideálne poslednú šikanu. A prvé kolo máme úspešne za sebou, ešte ďalších 10 pred nami. Teraz bude Hamilton útočiť na nášho kolegu a vyzerá to tak, že sa mu to aj darí a dostáva sa na druhú pozíciu.
vlastne tým pádom, že už som nemusel konečne riešiť tréningy a tréningové programy pre touto veľkou cenou, tak stačila mi odjazdiť iba tú kvalifikáciu pred natáčaním a zabralo mi to len 10 minút, takže úplná paráda, takže hneď vidno, že mám o trošku viacej času konečne. Sebo už aj druhé kolo, minúta 48,9, takže jemne pod minútu 49 sme sa dostali, no a máme zápätí aktivovaný systém DRS. No ale na to, že v závere kvalifikácie prestalo pršať, tak stále to bolo iba na zelenej intermediálky, pretože trať nebola ideálne suchá a ako dosť to kozalo, ale nakoniec sa mi predsa len aj v tých ťažkých podmienkach premenlivých podarilo získať pole position. No a náš kolega bude útočiť naspäť na druhú pozíciu voči Hamiltonovi, tentokrát aj s DRS-kom. A je to tak, Redline späť na druhom mieste. Už to aj vidno, že proste máme kompletne vyupgradovaný monopost, pretože už ten monopost doslova drží ako priklincovaný na tom asfalte. No a neočakáva sa žiadny dážď, až do cieľa pretekov mi teraz hlásil inžinier, tak to rád počujem. No a snáď nebude pršať na talianskej Monze rozlúčka z Európou za mokra, to by sa mi celkom nepáčilo. Tak uvidíme. Teraz má Pascal trošku väčší náskok pred Hamiltonom, ale ten zase bude mať DRS-ko na Camel Straight, tak uvidíme, či sa pred Pascala dostane znova. Tak si budú možno vymieňať pozíciu na tej Camel Straight v každom kole, ale tentokrát sa tak nestalo a Pascal mal dostatočný náskok na to, aby si Hamiltona ubránil ešte. Za to sme radi. No a zatiaľ, čo oni tam dvaja medzi sebou bojujú, tak mne to pomáha na opačnej stratégii na prvom mieste sa im vzdialovať, čo je úplne že super. Mám široký prejazd touto trojitou zákrutou do Leskovca doľava. Ja vlastne toto video natáčam ešte k priebehu majstrovstiev sveta a tu hneď vedľa seba mám aplikáciu EE Hive, kde sledujem, ako priebežne prebieha ten zápas, druhý semifinálový zápas Kanada-Česko, no a momentálne sa tam skončila druhá tretina a Kanada vyhráva veľmi vysokým rozdielom, ale tým, aby som to nespoileroval. Teda vlastne vy už to budete vedieť, keď vy to už video uvidíte, keďže toto video vyjde dnes, tuším 4. júna, ak správne počítam. Ale ja to natáčam ešte o týždeň skôr to video. Tam ešte vlastne prebiehali tie majstrovstvá. Akože prebiehajú, respektíve prebiehali. No a vyzerá to tak, že Redline sa celkom slušne vzdialil Hamiltonovi, tak to je super.
za jedno kolo, ako fakt paráda. Aspoň môže mať trošku väčší kľud. Zatiaľ ideme úplne krásnou krasojazdou na prvom mieste od štartu v podstate, bez akýchkoľvek problémov. No a uvidíme, či nás v ďalšom dieli v Taliansku budú čakať naozaj najrýchlejšie preteky kariéry, pretože v tej prvej sezóne tam bol taký trošku nie úplne povinný safety car, lebo ako hra vyhodnotila, že veľa jazdcov sa zaseklo na trati pre prvej šikane po štarte, kedy tam bola kolízia s Williamsmi a Mercedesmi. A všetci sa tam úplne zastavili v tej prvej šikane a kvôli tomu vyšiel safety car na trať až na 4 kola, čo trošku zbrzdilo tú veľkú cenu, tak snáď niečo podobné nás nečaká v tejto druhej sezóne. Snáď ten prejazd prvou šikanou dopadne o niečo lepšie, no a náš kolega aj Foxo. Takže súboj o to, že či sa vráti späť na druhú pozíciu, čo by sme boli veľmi, veľmi radi. No a dostávam prvý warning ešte len, čo je super. A vyzerá to asi veľmi dobre, si myslím. Pozor, pozor. A Hamilton, pozor, už je na treťom mieste, ale v tejto chvíli vychádza náš kolega z boxov a ešte aj s celkom dobrým náskokom pred Hamiltonom, takže paráda. Takže stratégia mu vyšla. Overcut sa podaril. Tým pádom môžeme tak trochu oslavovať už na diaľku. Len ešte je potreba si to udržať až do cieľa, tú pozíciu. Kedy máme ísť vlastne do boxov, poďme sa pozrieť. 7 až 10. kolo, OK. 7 až 10. kolo, takže absolútna pohoda. Ale chcel by som zajazdiť aj najrýchlejšie kolo pretekov, takže možno aj trošku skorej než to 10. kolo. Max 9. môžeme ísť, pokiaľ chceme ešte skúsiť zajazdiť najrýchlejšie kolo pretekov. No dobre, teraz mi to ešte uznali, tento prejazd, lebo trošku som tam pribrzdil na tom výjazde z Oruš, Raidilion. No a náš kolega si udržuje konštantný rozostup od Hamiltona, takže paráda. Pneumatiky 48 ľava predná, 44 tak 45 pravá predná, takže zhruba sú na tom podobne, ale do boxov ešte určite nejdeme v tomto kole, ešte také 1-2 kola by sme mohli potiahnuť úplne v pohode. Takmer polminútový náskok na kolegu. S absolútnou pohodou sa vrátime späť na prvej pozícii s boxov.
opäť som si pribrzdil radšej, lebo som vedel, že už za tento prejazd zvyknú dávať warning. O, 52% hlava predná, takže myslím si, že ešte jedno ďalšie kolo by mohla potiahnuť. Takže pôjdeme až v 9. kole do boxov. Potom posledné dve kola pôjdeme na červených supersoftoch. No a už sa nesmierne teším na taliansku Monzu, verím, že aj vy. Som si všimol aj sám, ale vďaka za info, DJ. No a máme ďalšiu novú správu z F1.22, že už nebude Jeb, dámy a páni. Po dlhých rokoch nás opúšťa Jeb ako náš inžinier a človek, s ktorým trávite asi najviac času, keď ste v kokpite, ktorý vám všetko oznamuje, aj to, čo nemusí. Takže končí Jeb a bude niekto iný. Uvidíme, že ako sa bude volať, keď sa nám prvýkrát predstaví na začiatku prvého tréningu, na začiatku jednej z dvoch kariér, tak uvidíme. Takže Jeff nám končí ako inžinier, čo je škoda, bude mi celkom chýbať po toľkých rokoch, ale už by to chcelo nejaký nový hlas konečne. A vôbec sa nenahnevám za maličkú zmenu. A sme už v 9. kole. Pneumatiky ešte stále celkom dobre držia, ale je to aj vďaka tomu, že už máme kompletne vyupgradovaný monopost, tak už aj na viac zošnumerených pneumatikách ten monopost ako tak vie držať v pohode. A pozor, máme žlté vlajky na konci Camel Straight, v tej šikane. A buď niekto odstupuje, alebo nejaké roztočenie, alebo niekto tam spomaluje, takže pravdepodobne odstúpenie jazdca. Box this lap. No a my ideme do boxov v zápäti, ale už safety car to nemôže byť, keďže posledné dve kola hernej F1 sa musia jazdiť naplno. Bez safety caru alebo virtuálneho. Tento nájazd do boxov v Belgicku je ako strašne nebezpečný, ako ja by som ho výrazne poupravil, aby už by s tým mohli niečo spraviť. No a ten jazdec, čo tam pravdepodobne asi má defekt, pretože pokračuje ďalej neustále, asi sa to bude snažiť dovláčiť do boxov plazivým pohybom. No a ja neviem, prečo mi hra automaticky ovláda monopost pri výjazde z boxov na to, že mám vypnutú asistenciu boxov. Dosť čudné, ale čo sa dá robiť? No a sme na čerstvých červených supersoftoch na záverečné dve kola. V tomto kole si tie pneumatiky dobre pripraviť a v tom druhom sa pokúsime o najrýchlejšie kolo pretekov. No a snažia sa ho predbehnúť tí rýchlejší jazdci, ktorí sú tam teraz za ním zaseknutí. Toho už nestihneme dobehnúť samozrejme, kým on sa doplazí do boxov. Tento stihne tesne, si myslím. Takže pravdepodobne asi defekt pre neho, si myslím. Nič iné ma tam nenapadá, keďže naďalej pokračuje pomalým tempo. A pravdepodobne je to možno Ricciardo. No ale strata už u neho je obrovská. Poriadne široký prejazd teda. No a ešte mu 100% stihnem dať jedno kolo, keďže on bude musieť ísť do boxov na jazde do posledného kola. Teda on vlastne ešte len do predposledného pôjde.
ešte len na konci 9. Tak už je na hrane boxovej čiary. A už tejto chvíli chádza do boxov. Palivo v pohode, pneumatiky v pohode, to nemusíme riešiť. No a poďme sa pokúsiť v poslednom kole zajazdiť najrýchlejšie kolo. Uvidíme, čo sa nám to podarí. This is your final lap of the race. A je to Daniel Ricciardo, ktorý dostáva od nás jedno kolo v poslednom kole. Takže jazdec Red Bullu nedopadol vôbec dobre v týchto pretekoch. Sice bude mať teraz DRS-ko na mňa, ale tým, že ja som na čerstvých pneumatikách, no vlastne aj on je na čerstvých pneumatikách, tak tempo by mohol mať dobre, ale výkonnosť Red Bull versus Manor neporovnateľný. To je rozdiel galaxie, by som povedal. No a my sme, dámy a páni, už v poslednom kole veľkej ceny Belgicka. Takže bez safety caru, bez VSC-čka, úplne kľudné preteky a dominantné preteky na alternatívnej stratégii. Takže bez akýchkoľvek problémov si ideme po ďalšie víťazstvo v sezóne. Po tom, čo sme v Nemecku darovali víťazstvo môjmu kolegovi pred domácimi fanúšikmi, tak teraz sa vraciame späť k našej víťaznej vlne. Teraz sa pokúsim získať titul a potom zvyšku sezóny, keď už získam titul, tak sa budem pokúšať o to, aby náš kolega vyhrával preteky a aby sa pokúšal o to druhé miesto celkové v šampionáte. Takže už mu tam potom v záverečnej tretine sezóny budem pomáhať. Čo to len pôjde. No a absolútne pohodový náskok, nielen pred Verlainom, ale aj Verlain a Hamiltona má pohodový náskok, takže myslím si, že už takto to aj dopadne, tá pódiová priečka. A Max Verstappen končí, tak neúspešný víkend pre Red Bull. Najskôr Daniel Ricciardo s defektom pravdepodobne a teraz Max Verstappen v poslednom kole odstupuje, no a my dochádzame do cieľa a stávame sa víťazmi veľkej ceny Belgicka. Takže katastrofálny víkend pre Red Bull. Bez bodov to bude pre nich. Zatiaľ čo pre nás plný počet 43. No a za to sme nesmierne radi. No a tretí pravdepodobne skončil Lewis Hamilton. Je to tak? Takže gratulácia tejto trojici na pódiu. No a ďalšie víťazstvo v tejto sezóne. Carlos Sainz na 8. pozícii s Toro Rosso. 4 bodíky tým pádom. And I can see our drivers making their way out now. It's been an incredible performance and the culmination of a huge amount of effort. Manor Racing are your winners today. No a uvidíme, či sa náš kolega dostane už na to druhé miesto v šampionáte. Strácal tam len 3 body na Rosberga, ktorý ani neskončil v top 3, teda na pódiu dneska v Belgicku. Takže mohol by sa teoreticky dostať už na druhú pozíciu, tak o chvíľku sa to dozvieme, ale predtým sa poďme pozrieť na výsledkovú listinu veľkej ceny Belgicka. Túto máme. Víťazom sa stávam ja, pred môjim kolegom Pascalom s takmer 20-sekundovým náskokom. Tretí Hamilton, štvrtý Bottas, piatý Massa, šiestý Vettel, siedmý Rosberg až 8. Sainz, 9. Hulkenberg a jeden bodík pre Kimiho Raikkonena a tak ďalej. Jedno kolo dostal Daniel Ricciardo, ktorý ani nestihol poradí predbehnúť, keďže som mu dal jedno kolo svojho kolegu, nestihol predbehnúť. A Max Verstappen nám ako jediný v závere nedokončil preteky. Čo sa týka incidentov, tak bolo ich celkom dosť. Perez s Rosbergom, Gutierrez s Magnussenom, ja som raz nedodržal tráčové limity. Button s Ricciardom, Magnussen s Ricciardom a dokonca dvakrát Magnussen s Ricciardom, Gutierrez s Nasrom a Verstappen mal mechanickú poruchu. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu, ako to vyzerá. Vyhra, vedieme šampionát už o 187 bodov pred Pascalom Wehrlainom, ktorý sa dostáva ako náš kolega na druhú pozíciu a na tretie miesto sa nám vyšvihol Valtteri Bottas so zhodným počtom bodom ako Nico Rosberg, ktorý mal neúplne vydarené preteky. No a Hamilton až 5. Takže to ešte môže byť veľmi, veľmi zaujímavé, ale náš kolega má aspoň 9-bodový náskok, čo je určite fajn. Tak budeme mu držať palce, nech mu
to druhé miesto zotrvá čo najdlhšie. Ja verím, že sa mu to podarí. No a v pohári konštruktérov sme navýšili náskok na Mercedes už na 214 bodov. Williams sa opäť trošku dotiahol na Mercedes, tak uvidíme, že či tentokrát sa dotiahnu už naozaj. A Ferrari tiež není ďaleko, takže všeličo sa môže stať. Tak, ďalšie preteky úspešne za nami. Veľká cena Belgická je na konci. No a máme tu súhrn bodíkov. Paráda, paráda, paráda. Super, 687. A ešte bonus. No, maličký bonus za tréning, keďže už tréningy som neabsolvoval, takže už ani ten bonus pre vás ako tímovú jednotku už tiež není veľký. No ale totálne sme rozdretili nášho kolegu. 15-6 vyhrávame po prvom súťažnom víkende, takže sme presne na polceste k ďalšiemu porazeniu nášho kolegu v rivalite, tak uvidíme, či sa nám to podarí. No a čo sa týka kariérneho skore, tak už tentokrát za tréning žiadne body nebudú, takže tých bodíkov bude čím ďalej menej a menej. A je to ani nie 3000 bodíkov za víkend a vyše takmer 68 000 za sezónu a vyše 216 000 za kariéru. Tak, Belgicko je za nami, ďalšie preteky za nami. No a pred nami ešte koľko pretekov do konca sezóny? Ešte 8 pretekov nám zostáva. No a čaká nás príšte rozlúčka s európskou časťou sezóny v chráme rýchlosti na talianskej Monze, na ktorú sa nesmierne teším a verím, že aj vy. No a poďme ešte tak jemne na ňu nakuknúť. Tak poďme na to. Už nemusím riešiť náročnosť do tréningov, keďže už tréningy nejazdím. Takže tu mi stačí rovno potvrdiť nastavenia. Takže úplná para. No a medzi tým sa už začala posledná tretia tretina zápasu Kanada-Česko. Tak uvidíme, ako to dopadne. No a výnimočne, dámy a páni, vám chcem ešte ukázať poslednú vec, ktorá sa dá v tejto hre robiť. Zatiaľ čo Sauber si doniesol upgrady na veľkú cenu Talianska, a to prítlak a šasy. A takisto aj domáce Ferrari si donieslo dva upgrady, a to prítlak a motor. Čo sa týka pneumatík, tak mediumky, softy a super softy, takže tie isté sady čo v Belgicku, a opäť mixed conditions, to znamená, že hociaké počasie vo hociakej session. OK, no a chcem vám ešte ukázať poslednú vec, takže výnimočne sa trošku ešte vrhneme aj na tréningy spoločne, ale nebudeme ich samozrejme robiť, ale chcem vám ukázať jednu vec. Tak poďme na to, poďme na prvý tréning na veľkú cenu Talianska. Good morning. You join us as the final minutes start to tick away before the beginning of practice here in Monza. The teams are working furiously on the cars, making last minute adjustments before they get out on track. One of the most famous corners here at Monza is the Variante del Rettifilio, the first corner chicane. It's been the scene of so many first lap incidents over the years, and I think the teams will be holding their breath, hoping that they make it through that corner cleanly at the start today. This is such a tricky corner to find the right braking point for. You approach it around 220 miles per hour down the main straight, then scrub off 170 miles per hour in just over 100 meters. It's very easy, therefore, to overshoot and end up driving through the escape road. Tak, sme na začiatku prvého tréningu na veľkú cenu Talianska, ale my nejdeme robiť už žiadne tréningové programy. Ešte sa aspoň takto spoločne pozrime, že aké počasie by nás čakalo v tréningoch. Tak prvý tréning zamračený, druhý tréning slnečno, tretí tréning slnečno a v závere dokonca menší dážď. Kvalifikácia bude polojasná, to je pre mňa už dosť dôležité, a preteky budú zaslnečná, výborne. Má tam síce prísť slabúčky dážď, ale až po 45 minútach. To je už po skončení pretekov vlastne, keďže nejazdíme 50 a viac percentnú dĺžku, takže to je pohoda. Takže nás väčšinou zaujíma len tých plus 20 minút väčšinou, takže konečne slnečné počasie v pretekoch, z čoho mám veľkú radosť, takže paráda. Takže počasie by malo byť v pohode, ale ešte tá posledná vec, ktorú vám chcem ukázať, tak je toto. Vy nemusíte tie tréningy, pokiaľ už ich nechcete robiť v tej kariére a pokiaľ už nemáte kam investovať tie vývojové body, tak vy nemusíte tie tréningy preskakovať jednotlivo pomocou tlačidla End Session P1, P2, P3. Ale máte tu ešte totiž druhé tlačidlo, Advanced to Qualifying, čo vás rovno presunie do kvalifikácie, pričom ešte sa vrátite do toho pedoku, kde vám dá súhrn tých vývojových bodov za kompletné 3 tréningy naraz, pričom za druhý a tretí nedostanete nič. Takže vám to ukážem, takže Advanced to Qualifying dáte OK.
Quick look at the classification at the end of the session, then. Here are your top three. Wehrlein, Kvyat, and Sebastian Vettel. Practice times are on the board then, but no points are on offer just yet. We'll be back with more F1 action soon. Času skončil som posledný, no a náš kolega Pascal Wehrlein prvý tréning nevyhral, no a výsledky tým pádom druhého a tretieho tréningu sa nedozviete, pretože teraz máte trikrát po sebe saving game v rýchlom slede, no a hra vás vráti po advanced qualifying späť do pedoku a získate bodiky za to, že ste aspoň nasadli do monopostu v prvom tréningu. Máte ich garantovaných 11 vždycky. A toto je za druhý tréning, za to nemáte nič, keďže ste ho vôbec neabsolovali. A to isté sa týka aj tretieho tréningu. Takže takto je to urobené, keď preskočíte hneď z prvého tréningu do kvalifikácie. Tým pádom to takto vyzerá, aby ste vedeli. No a tu už ma čaká kvalifikácia, takže to už poriešim sám so sebou. Takže dámy a páni, to je pre dnešok už naozaj všetko. A ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám aj dnešné video z veľkej ceny Belgicka páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho zabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je dámy a páni naozaj všetko. Ja sa s vami pre dnešok lúčim, verím, že sa vám video páčilo. No a budem sa na vás tešiť opäť na budúce pri ďalšom dieli z tejto série F1 2016 našej kariéry za Manor Racing, kde nás bude čakať rozlúčka s európskou časťou sezóny a to legendárna talianska Monza v chráme rýchlosti. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších videí z tejto série zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.